Kuba, video začalo. Ešte chutnejšie? Ešte z čampióna? Ešte nový McRoyal Deluxe a barbecue bacon wrap teraz v Mekáči. Je to speciálne tým, že môžete vidieť, že Ale to mám, ale všetci, keď ste chceli vedieť, odkiaľ mám, ja som si prepel účet. nebudem klamať. Už je tam 8 ľudí. No ale furt potrebujeme ich viacej. Takže lyžičky, lyžičky a lyžičky. Prosím, pripojte sa do nášho klubu veľké P, veľké A, veľké D a veľké P a veľké K. A prosím, pripojte sa tam, lebo už sme zmenili trofeje na 2600. Což je extrémne málo. Takže ľudia, určite to máte. Samozrejme tam nájdete ja, Dinosaura Playa, alebo Páka, Čusík. A musím vám povedať, že na tento účet som dostal 2 nové bravleru. Meg, Čaka a Perla. Keď ste chceli vedieť, odkiaľ som ho dostal, ja som si to kúpil za gemíky. Počkaj, nedávaj, daj toto iba. Ja si nechám Čakíka. A ja dúfam, že mi ze Stardropu padne X, lebo ja tam mám ešte jeden Stardrop, ktorý potrebujeme získať a pokiaľ z neho padne X, tak toto video bude legendárne. A natočíme video až do 30 minút. Že, Kubo? Lebo 10 minút To natočíme... minút je extrémne málo. To natočíme 30 minútové video. Ja som ho prejel. Chudák. A ja. A sa to si... Áno. To si zaslúžil, lebo na nás Daddy útočí. Kubo. Macy je tiež extrémne OP, lebo ona má extrémne veľkú Na... Je na extrémne veľkú ranč. Tak, vyhrali sme. Áno. Jo. Pre mňa a budem mať Stardrop. Takže dúfam, že by pani legendárka... Vlastne, ja by som ocenil každú legendárku. Chcel by som... Draka by som chcel, Kita by som chcel... Vlastne, každú legendárku by som chcel. Ale nemusí to padnúť. Ne vždycky to padne. Ne vždycky máš ľud šťastný. Pum. Ja tady oného hádem týto... jak sa to volá? Nehádem. Ja hádem len toto. Po mne ide nejaký bigger, alebo čo to bolo. Vím. Ja to nedám. Minule, potom si dám oného Megisku. Alebo Perliska.
Ja som zás zomrel. Buď zo môjho, oného, toto. Áno, a sme. Áno. Áno, proč? Ja si dám teraz. Dám si Megisku. Ja si nechám extrémne veľa klestu. Megi Begy. Pokiaľ niekto bude písať hejt komentáre, tak ja si ho nájdem a mojim nožíkem odsáhnem. Hejt komentáre. My sme iba začiatečníci a hejt komentáre je to posledné, čo potrebujem. Áno. A keď chcete vedieť, tak odkiaľ som získal 1000 polárku, poviem vám to. To bolo veľmi dlhá doba, keď som začal hrať Brawl Stars a keď som začal šetriť na 1000 polárku. Zase prohra, to je pekne. Ja nenávidím prohry toto. Ani ja. Akému Kíkovi? Lebo my sme mali v týme Tika. Áno. Líček sa volá Ludo Inkara. Now you see how it's done. Na meno. A tam to snila SpongeBob. A to je SpongeBob. Dobre. On je mŕtvý. Dobre. Dobre. Konečne mohli vyhrať. Kúkaj. Kubík, ja ťa chcem zdvihnúť. Piu. SpongeBobík. Áno. Áno, to bolo super. Chceš zavolať do Supercellu. Mne sa zdá, že na to je číslo v Supercell Store. Čakaj. Napíšem, nech to urobá potom. Ale po anglicky, oni sú angličani. Pin. Smutný. Stardrop. Rérka. 50 koňu. Nenávidím Rare Stardropy. Aj ty máš rare. Lebo ja proste nemám rád Rare Stardropy. Vždycky mi skazal den, keď dostanem Rare Stardrop. Oni majú tiež make a tiež Maisie. No tak to je v prdeli. Oni sú opiráci. No tak to sme v prdeli, teraz to spravíme. Pomoc, Kubo, po mne ide. Meg! Zabij Megis. Dík. Zabij tú tvoju protivníčku, lebo aj mňa zabije. Kubo. Ale ja znášam. Vím. Ja sa snažím zabiť Barleyho. Au. Jak? To robiť, nemá si tam vôbec chodiť, nemá si tam Now you chodiť. see how it's done. Máme sa na to vystrať. Sme najhorší. Zatánečníci. Proč? Ten Clancy je hrozný, toto nedá. No ja. Now you see how it's done. Tu.
Kubíček, zabij tvoju Macy. Ja zabijem svoju Magisku. Ne, au, au. Po mne ide Meg. Po mne ide Megos. Po mne ide Megos. Po mne ide Megos. Zomri, Megos. Ja mám takové nervy, že som si rozbil aj tablet. Ja si teraz dám perla. So many kids, so many cookies. Videli ste, že Karl, Hank a Eve je úplne hrozne malinký. Hank je malinký, proste úplne, on je veľký len kvôli tomu, lebo má tank. A Eve je tiež malinká, lebo ona je vesmírna loď a tá je obrovská, ale ona je nevidí. Kubo, pomoc, môj perl je slabý. Ne, perlík. Ja sa teraz budem snažiť, koľko môžem. Bugadi, bugadi, bugadi. Bugadi, bugadi, bugadi. Bugadi, bugadi, bugadi. Bugadi, bugadi, bugadi. Bugadi, bugadi. Ja som nevedel rýchlejšie utekať. A ja. Ja som nevedel rýchlejšie utekať. Tak si daj iného. Tak si vyber iného. Lily, náč Lily. Ona je slabá. Akože máš pravdu, je dobrá na blízko, ale na dálku není. No to je dobre, idem hrať. Tuk, tuk, tuk. Idem sem. Ten debil. Bum. Ja idem na ňu. Ja nezaujímajú. Ne, ja idem preč. Ona je najsilnejšia z tohoto týmu. Ahoj. Ja si dám do friendu. Koho? Toto Bonnie. Proč? A napíš, že keď bude Slovenska, tak je napíš, že nech sa napojí do nášho klubu, keď bude Slovenska. Pochybujem, že je Slovenka. Ale ona je, podľa mňa, ona je Slovinka, ale inak sa podpísala. Ty si ju nedal do friendu. Ale ja som mi dal friend request. Jaj. A pri multi ten ja... Nenávidím restart do pijan. Jakuba pri multi ten friend Jakub Destro. Ja nevím. Sa kúkni. Ja proste nevím, netuším.
Kubo, daj, I'm ready. Počkaj, chvíličku. Hotovo, kámo, jej! Ja som to zvládol! Ja som to zvládol. Čo si zvládol? Znova sklamať v tém, že som si znova nedokázal kúpiť Brawl Pass. A skúsi gamingky kúpiť. To mi nepôjde aj tak, to tam bude cez niekoho iného dať. Lebo toto, namietam, že ja vám poviem túto situáciu. Ja proste neviem kupovať. Ne, ani gamingy. Ako vždy, extrémne. Dôverujem svojej spoločníčke a ako som povedala, našla to. Táto situácia, nechcem, aby ho niekto hrotil, alebo komentoval, proste mi to nejde. Takže ode mňa žiadny Brawl Pass nečakajte. Alebo ode mňa. My sme nezistili, že ako sa dá zdieľať, ako sa vám dá, Fixnú Brawl Pass. ako sa, Ale pokiaľ víte, jak na to, tak nám prosím vás, počkaj, ja si niečo povedať. ok. Pokiaľ víte, jak na to, tak nám to napíšte do komentáru. My potrebujeme vašu pomoc, lebo my to reálne nevieme. A ja chcem dať môjmu spolužiakovi gamingky, teda Brawl Pass. To je. No, tak, skúsim to ešte raz. Pokiaľ to nepôjde, tak sa smírim s tým, že proste to nejde. Ale víte čo, ale víte čo, jak by povedal, ale ja ešte nechcem povedať, jak by to povedať. Ok, som ticho. Takže, jak by povedal Nicky Dirty? Never back down, never give up. Dobre, už môžeš. No, takže napojte sa prosím vás do nášho klubu a keď ste chceli nás kontaktovať, tak kontaktujte mňa na čísle 0917844003 a môžete nás kontaktovať kedy chcete a kedykoľvek chcete. Jo, toto by som trošku nehovoril, lebo o polnoci nechcem, aby nám niekto volal, ale okej. Nie, Gia, počkaj. Gepardy sú plaché. Ak ho chceme zachrániť, musíme sa k nemu dostať pešo. Mám nápad, daj mi svoj topán. Dnes riadím helikoptéru ja. Pretože náš kanál není úplne najlepší, a preto, lebo môj kamarát, což je Paťo, vlastník tohto kanálu, má hrozne rád ostatných youtuberov, takže by som byl rád, keby ste mu dali odber a splnili jeho veľký sen, což je získať 100 000. A môj sen je, že keby mi niekto daroval nejakého úplne dobrého bravlera. To je môj sen. Ale vieš o tom, že to sa nedá. A škoda, keď sa to nedalo. Což je to síce škoda, že to nedá. Síce je to obrovská škoda. Obrovská škoda. Kubo, daj, I'm ready. Počkaj, ja niečo idem vyskúšať.
Tak vyskúšaj to zajtra. No, to vyskúšame, pokiaľ to nebude fungovať. Jak už som hovoril, never back down, never give up. Prepačte, ale ja sám neviem, čo to Now you znamená. see how it's done. Neviem, Google prekladač mi pomôže. Čeho, Kubo? Never give up, neviem, čo znamená. Vím, never give up znamená, že nikdy sa nezdávaj. A never get down to znamená, že nikdy, že never back down to znamená, že nikdy nespadni dole. Now you see how it's done. No, to predsa, to nevím, možno to znamená niečo úplne iné. Môže to tak znamenať, ale čo my víme, my nevíme normálne anglicky. Ale ja vím, lebo ja som dobre učím angličtinu. Jednotky, dvojky a takéto. Poviem vám niečo, ja som mal, průměru z angličtiny som mal 1, 1, 1, 1, 1, 1, 2, 1, 1, 1, 3. Což, zatiaľ sa držím toho, že trojka je moja najhoršia známka. A ja som mal, za tento týždeň som mal 2 dvojky a ostatné jednotky som mal. Kurník, zase dohra. Niekto sa napol do nášho klubu. Nejaký Richard. To bude nejaký veľký fanúšek, keď sa odpojil. Ale on nemôže písať. Počkaj. Ja mu napíšem, počkaj. Ale to nemôžeš. Nemôžeš. Veď do klubu napíšem. On sa odpojil. On je s nama. Ale v klubu je ešte furt. Takže, to je Richard. Rozumiem, Mat. Poďme, Poli. Zachráňme toho. To je Richard. Je to akurát došlo. Ty si prezident. Opatrne, Gia. McTrap si zjavne neprebral lekciu. Chod za ním, pomôžem Gepardovi. Rozumiem. How do you like them apples? Kamaráti, ten Gepard je veľmi nervózny. Áno, to je. Nedovolí ti odstrániť mu náhubok. Ale musím. Čo mám urobiť? Gia, mačky všetkých veľkostí milujú rovnakú hudbu. Ja pripojím Richarda. Ricarda. Ja som písal do toho, som zvedavý, či niekto odpíše. Písal som do Richardovi. Som rád, že si sa pripol Dčko. Ja chcem si dať... Ja chcem si dať Richarda do friendíkov. Whatever. Mne sa pendinguje sa mu toto friendík. Aj ode mňa. Kámo, ale konečne sa tam pripojil niekto, Slovák. koho zaujíma naša tvorba. Počkaj. Ne, že by tí, čo tady vôbec nejsú, teraz sú, ich nezajíma, ale kašleme na to. Richard není online. Takže pôjdeme na
daj start, dole, restart robiť. Ideme ďalej hrať, musíme to dať. Áno. Ideme ďalej hrať, musíme to dať. Pokiaľ to nedáme, hej, pokiaľ nevyhrajeme túto hru, tak sme úplne Elka. Ja to nechcem byť úplne elko. Tak som vedel, či to vyhrajeme, dúfam, že to vyhrajeme. Dúfam. A ja. Lebo ja fakt Elko nechcem byť. Ani ja. Zahybnívali sme ich. Ne. Ďalší umrtý. Umrtý. Dobre, Janet by to snad mohla dať. Dobre. Ešte, že to dala, som mala polku životu. Keby jo... Ani polku, ona mala extrémne málo. Tak pokiaľ toto vyhrajeme, tak budeme profíci najviac. Ja sa snažím nájsť tú roslo. Kubo, nechaj to na mňa, ja som profík. Ne, Jos, Zabil som ho. Yes, vyhrali sme. daj sme profíci. Total sme to vyhrali, úplne krásne sme to vyhrali. A vôbec sme nepodváďali, to tam není vystrihnuté, jak sme to nedávali a vôbec sme to ne... Máte radi senzačne nízke ceny? V Kauflande nakúpite za senzačne nízke ceny. Á, 100 gramov Kaufland Card za 69 centov. Za Ktorá bola ešte no a tá hra nebola úplne najlepšia. Ešte než sme urobili ten win, tak sme urobili tento. Tak dúfam, že sa pochádate. ja som zabil draka. Jo, ale proste výsledek, ktorý sme ešte, tady není žiadny zvuk, pretože sme sa sústredili, takže dúfam, že vám to nevadí. Krátke. Toto som ja a táto, ktorý tu editujú. No a my tady editujeme tak často. No proste výsledek bol taký, že sme to dali. Takže vlastne ani nemuseli robiť to kolo, ktoré ste predchod videli. Hej, čau. No. No. Kubo, proč? Tady končí to, co sme byli predtým a tady začíname my, čo my teraz. Čau. Čusík, busík. Tak, ideme znova hrať, ideme tak. Samozrejme, pokiaľ nevíte, to bol iba joke. Joky. To bola iba sranda. Pretože kto nevedeli, čo tady máme vymysleť, tak sme proste... Máme Kita, máme tým Kita, máme tým Kita. Tu na mňa, ja mám Kita, on má Kita. Brrm. Máme tady Kita. Ne, tady je perl. Nechaj ma. Mr. Pipi. Oni nám... Tady jeden typek sa volá, že Mr. Pipi. Kubo, jeden typek sa podpísal, je to Leon, ale on sa podpísal, že Mr. Pipi. Že Mr. Pipi sa jeden typek podpísal. Domen!
Mr. Pipik. Keď sa pomenoval Mr. Pipik. To je bolo smiešné ako brd. On sa zneviditeľnil a šiel niekam inam. Kde je? Prehľadám hneď tam. Kde je typek? Ja sa bojím, kde je? Mr. Pipik. Kde je Mr. Kde je? Kde je Mr. Pipik? Misteru Pipiku. Kido zabil Mistra Pipíka. Svojho Pipíka zabil. Mr. Pipíka. Dobre, už prestaň. Už je to divné. Už to nevím. OK. Ale robíš srandu, je to furt vtipné. Poď tam ty to. Mr. Pipík! Mňa zabil. Je úplná blbosť. Mňa zabil. Je úplný sviňoch. Mňa zabil Mr. Pipík. No vidíš, aj Mr. Pipik nás zabil. Lebo on má oného, jak sa dva. Ja si skúsim dať čaka. Keď to s ním ne... Skúšim, ja si Time to let off some steam. Into the fray. Monster Mash. Ty si dáš... Gasa si dáš. Dawa si dám. Ja vím, že je to gas. To je gas. No ja viem, že je to gas. S nama je nejaký Lukas. Daj si Lukas. S nama je nejaký Lukáš. Tak Lukas a ne Lukáš. Lukáš a ne Lukáš. Kubo. Pomoc. Kubik. Kubik, bubik. Kubik. Ty sa voláš Kubik, bubik? Kubik, bubik. Takže Kubíku, bubíku. Takže Kubík, bubík je najlepší brawler. Takže Kubík, Bubík je najlepší brawler. A keby ste chceli vedieť, kto je Kubík, bubík, tak to je môj spolužiak. S kým hrajem, viete? Kubíku, bubíku. Kubíku, bubíku. Aj na Kubík, bubík. Kubík, bubík. Brn. A ne. Mňa zabila Nani. Očkaj, ja si dám Nani. Ja si dám niekoho iného, dám si napríklad... Like taking candy from a baby. Great. Time sweet and sour. Candy is my power. Moje zuby. Ja nemám zuby. Peťo, ja vyhodím moje zuby a potom ja taký nevykážem svoje zuby. Ja nemám zuby. Kubo, Kubo, ja chodím nejak divne. Kúkaj.
Kubík, bubík, kubík, bubík. Idem sa ilovať. Timon, fuj, ty sa posral. Zi do kúpeľne. Fuj. Počkaj, sa on sa na mňa posral? Áno, môj brat sa normálne posral. Má 5 rokov a už sa posral. Jak? On sa fakt posral? Áno. Tak toto fakt. On sa išlo na ňu, keď sa stala fakt. No, áno. Pozor, kubík, bubík. Pozor, kubík. Tam je taký, čo musíme Igora, to je Igor. Daj si Igora do friendíku. Nemôžem, to protivníku si nemôžeš dávať do friendiku. Jaj. Aspoň myslím. Mne sa zdá. Igore, umri. Podľa mňa to hraje Igor Matovič. Kto je Igor Matovič? Teda, že to je Igor Matovič. Ne. Nebudem ti to hovoriť. Ešte dostaneme žltý dolár. Už to radšej... Nič sa nestalo. Nič sa nestalo. Prosím ťa. Hlásim sa, že som nič nepovedal, ja? Hlásim sa, že som nič nepovedal. OK. Kurník, ja som sám. Ja som sám. Ja som bol sám. Ja som bol dosti sám. Annie is my name. Sweetness ain't my game. Kámo, it's my Going full lobster is the game. I go failing. My fail. Armored and ready for carnage. Takže lidi, my už sa musíme s vama lúčiť, lebo toto video bolo 38 minút dlhé. Proč si poslal naštvaného smálika? Lebo sme prohrávali nejak extrémne sme prohrávali. No tak nemyslíte si to, že Kubo vám to poslal a nemyslel si, že vy ste nasrani, ale to, že my sme prohrali, tak je nasrani, víte? Takže už sa budeme s vami zase čusík busík.